Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 9. V meteorologickej stanici v Liptovskom Mikuláši, neviem prečo vybrali práve Liptovský Mikuláš, ale zaujímavé. Inak odtiaľ pochádzam, preto k tomu tá poznámka. Namerali za posledných 24 hodín, čiže za jeden deň, celkový úhrn zrážok 1,5 litra vody na meter štvorcový. Ako vysoko siaha voda v meracej nádobe tvaru valca, ktorého podstava má obsah 1 meter štvorcový? Výsledok uvedte v milimetroch. No dobre, takto chce nejakú analýzu. Začni vždy kresliť. Takže máme meter štvorcový, na ktorý chceme odmerať, koľko zrážok tam spadlo. 1,5 litra. Na nejaký meter štvorcový. Toto je 1 meter. A toto je 1 meter. No dobre. Lenže meriame to vo valci. Tak nakresli si valec. Nakresli si valec. Predpokladajme, že to je dokonalý valec. Môj náčrt dokonalý nie je. A táto podstava tu dole má obsah S rovná sa 1 meter štvorcový. My chceme vedieť, keď naprší voda, do akej výšky bude siahať jej hladina. No, ako to zistiť? Veľmi jednoducho. Čo je asi logické, ale v zásade tu je dôležité sa len nepomýliť. A dôležité je pamätať si jednu zásadnú vec. 1,5 litra rovná sa 1,5 decimetra kubického. To je na tom kľúčové, čo musíš vedieť. Ďalšia vec, tak trochu premieňať jednotky. 1 meter štvorcový, tu máme decimetre, koľko decimetrov štvorcových? No v metri ich máme 10, tak bude 10 na druhú decimetrov štvorcových. Mimochodom 10 na druhú je 100. A teraz taká finta, my chceme vedieť tú výšku H. Tú výšku H, takže chceme vedieť, koľkokrát na seba sa naskladá taká nekonečne tenká vrstvička vody pri danom objeme. Inak povedané, obsah v decimetroch štvorcových tej podstavy, toto je obsah, ak by si to chcel vedieť, krát výška H, čiže skladáme tú vodu na seba, rovná sa 1,5 decimetra kubického. Všetky jednotky máme v decimetroch. Momentálne. Toto je v decimetroch, toto je v decimetroch. A výšku tiež nechtiac v tomto prípade vyrátame v decimetroch. No dobre, tak ja idem sem. Neznámu si necháme na ľavej strane. Rovná sa 1,5 lomeno 10 na druhu. Inak povedané, môžeme to rátať všelijakými možnými spôsobmi, pomocou mocnín a tak ďalej, ale my vieme, že to je vlastne ako keby 0, 0, 0, 1, 5 krát 10 na minus druhu. Táto nezbedná minus dvojka robí to, že táto desatina čiarka, čo je tu, preskočí o dve miesta doľava. Čo sa rovná 0,015 decimetra. To je výška. Výška H je toľkoto decimetrov. Ale otázka je,
alebo to nie je otázka, to je len zadanie, kritérium úlohy, výsledok uveďte v milimetroch, pozor, nezabudni na to, prosím ťa, keď budeš maturovať, dobre si prečítaj, či nemáš nejakú zázračnú hodnotu premeniť do inej jednotky. A v milimetroch je to koľko? Decimeter, to je decimeter, má 10 cm a každý z centimetrov má 10 mm, čiže to je 10 na druhu milimetrov. No, takže túto hodnotu znova 0,015 vynásobíme 10 na druhu. A všimni si, že to 10 na druhu je tam znovu prítomné. Čiže nerobíme nič iné, akože vraciame zase desatinu čiarku naspäť na svoje pôvodné miesto. 0. Tu nulu tam nemusím napísať, však, že 1,5 mm. A 1,5 mm bez uvedenia tej jednotky je hodnota, ktorú zapíšeš ako výsledok do tejto testovej otázky.